Že babi, ako hodnotíte váš prvý zápas na tohtoročných majstrovstvách Slovenska v 2013 v Stupave? Ako sa vám hralo? Dobre. Ťažko, ale dobre. Ako hodnotíš ty zápas ako brankárka? Neviem. V čom boli zlomové momenty vlastne zápasu pre vás? Tak, keď sme strácali loptu. Keď v prihrávkach a v trhákoch. Nie. No a v čom boli lepšie superky, alebo v čom vynikali? V rýchlosti, v technike, v obrane. V čom ste mali výprednosti? V streľbe. Ako sa vám páči prostredie Stupavy a ako usporiadateľského mesta? Pekné je. Dobre. V pohode. Dobre, tak ďakujem babám za rozhovor. Tak vítam tu trenérku Šale. Vítajte v Stupave. Ďakujem. Ako hodnotíte vašich zverencov a ich prvý zápas na tohtoročných majstrovstvách Slovenska? Ako každý, asi prvý zápas, nervozita určite pre dievčatá, určite výzva. No nezvládli to, technickými chybami sa same porazili. Čo hovoríte na superky? Prvýkrát som videla Biču a milo ma prekvapili. Čo si myslíte vlastne, že kde boli tie zlomové momenty počas zápasu? Nezvládnutie druhého polčasu, začiatok druhého polčasu tam, prvých 5 minút, tam sme si to prehrali. V čom vynikal váš super? Obranou boli agresívnejšie a mali protiútok, ktorý nám chýbal, ktorý my sa snažíme prezentovať, ale bohužiaľ nám nevychádzal. Aha. A ako sa vám páči usporiadateľské mesto Stupava a tá pripravenosť? Úplne výborne, som milo prekvapená, že zatiaľ to klape po každej stránke. Ďakujem vám za rozhovor, držím vám palce, nech sa vám darí počas turnaja.